Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme opäť niečo sladké a budú to výborné domáce mozartové gule. Na ich prípravu budeme potrebovať mleté mandle, práškový cukor, mleté pistácie, med, rum alebo rumovú arómu, kakao, šťavu z citróna a čokoládu. Takže do misky si nasypeme mleté mandle, pridáme práškový cukor, pár kvapiek rumu alebo rumovej arómy, šťavu z citróna, 2 polievkové lyžice medu, túto zmes si premiešame. A ďalej pracujeme rukami, čím vytvoríme lepkavé cesto. Toto cesto si rozdelíme na 2 rovnaké časti. Jednu časť si vsypeme do misky, pridáme pomleté pistácie a spolu spracujeme. Čím si vytvoríme našu pistáciovú hmotu na tvorbu mozartových guliek. Ďalej do misky si vložíme druhú polovicu, pridáme práškové kakao a opäť spracujeme. Týmto sme si vytvorili kakaovú hmotu. Takže teraz ideme na prípravu guliek. Z kakaovej hmoty si vyformujeme malé guličky. Ďalej ideme pracovať s pistáciovou hmotou. Čiže opäť si vyformujeme nie guličky, ale také placky. Do ktorých zabalíme kakaovú guličku a vyformujeme guľku. Takže asi takto by to malo vyzerať. Takto pripravené guličky dáme na nejakú polhodinu zachladiť do chladničky. Teraz si spustíme čokoládu na varenie. Môžete pridať aj trochu oleja, aby sme mali lesklú kakaovú polevu čokoládovú. A teraz si každú guličku obalíme v tejto rozpustenej čokoláde a ukladáme na papier na pečenie a necháme zatuhnúť. A tu je výsledok našej prípravy. Výborné domáce mozartové gule. Určite ich vyskúšajte, sú veľmi chutné. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Ak ste zvedaví, čo si budeme pripravovať na budúce, nezabudnite kliknúť na odber. Ahojte!